A si zmochneme? No, nie, no. Ale a ideme na pivečko teraz. Až si niekto myslí, že na Ešuse sa nedá pizza spraviť, tak je to. Čo hovoríš, Maťo? Až si sme nejaký motorkársky pár. No, 300 tisíc euro zase. Dneska sme to trošičku skorej zakempili. Maťo už začal variť, lebo však po celom dni sú všetci statočne hladní však. Takže zistili sme, že Chorváti ryžujú úplne na všetkom. A objavili sme najmladší národný park v Chorvátsku. Asi odčera je založený. A nemôžeme toto cesto pokračovať. Approaching me, she said, I never seen a man who looks so all alone. Could you use a little company? If you pay the right price, your evening will be nice and you can go and send me on my way. I said, you're such a sweet young thing, why you do this to yourself? She looked at me and this is what she said. Oh, there ain't no rest for the wicked. Money don't grow on trees. I got bills to pay, I got mouths to feed. I could. Oh, no, there ain't no rest for the wicked until we close our eyes for good. Ah, no, dole. Tak máme taký malý problém, že Maťovi sa priplietol do cesty taký pomenší kamen, tak ho šmyklo. A sa utrhol jeden úchyt na kufri, takže to nejako pribindrujeme, priviažeme a môžeme ísť. Bez toho. Dnešný teraz offroad, riadny, bez vody, bez paliva. Erveník, nejaká obec, kde nikoho nie je, bo my sú tu opustené. A navštívili sme obecný úrad, kde nám starosta dal vodu. A teraz nám ukázal reštauráciu dobrú, kde domáce jedlo. A Boban je už štvrtý deň na výlete, tak zase šomre. A Boban je dneska nejaký ufrklaný. No veru. Štvrtý deň na ceste. Nejaká kávička musí byť. Ale pozrite sa, ako som si poradil teraz. No vidím. Skoro som rozsekol prednú gumu. Fotíme sa. Počuli ste slovo pánovo. Lebo. Rýchlo, lebo to nestihneš. Opäť live. Práve sme prešli veľmi technický úsek. Boba nevie, prečo má bohatú zmes.
zde na vidieť, že karburátor, samová motorka nemá zvuk ako obvykle. Katem. Ja to ani neriešim. Asi ohluchol, keď sa zje. Tam nejakých 5 km je už Bosna. Hranice prekročíme zajtra. A tu to máme taký skromný kemp. Možno. Dobre, na ťa. To sa len nám môže stať, že dvaja si zoberú starú zelenú kartu na výlet. Osud. Traja. Traja. Ja nie. Jediný Boban je tu poctivý, čo je paradox. Takže nás nepustia do Bosny a ideme to riešiť. Konečne sa nám asi podarí prekročiť hranice Bosny. Museli sme ísť na druhý hraničný prechod, lebo tu sa dá vybaviť. Chlapci vybavili zelenú kartu. Ale takže iba do Bosny, takže ešte budeme riešiť. Áno. Ostatné krajiny, ale konečne opúšťame Chorvátsko. Všetko zle je na niečo dobré a všetko nejako funguje. Tak sme v Bosne asi hodinu. Konečne sme si dobre vychladené, nealko dali. Je 50 centov. Takže 5 eur za pizzu, to je lacné. Tak a zase tento kempingový život. Čo Maťo, ideš variť? Ideme variť, nám si tu nerobí. Tak uvidíme. Chlapci už chleba navaril úplne akože, úplne ten by podľa mňa si reštiku mohol otvoriť. Toto je krátke video o tom, ako spáva chleba v hamaku. Narazili sme k jazeru Ramsko. Ideme nájsť do nejaké ubytovanie, alebo zase do stanu. Jaký stan? Do hamaku. Hamaku. Ramsko jazero, pivečko, Ožujsko, to sa aj rimuje. Boban si nehal vidieť. Motorečky. Stretno! Stretno! Nech vás Boh čúva! Boláko, vodíte! Boláko, vodíte! Nachádzame sa na vrchole vrchu Pločno,
2226 metrov vzorom v Bosne a Hercegovine. Tak to horí. To máme verejné kúpalisko. Čo si? Hej, nestačte do bazénu! Sme v meste Mostar, Bosna Hercegovina, a takéto mocné hovädzie rebierka. Tom Ešu sa uvaril. Tom Ešu sa uvaril. Ďulka kuchárka. Na staré. Hľadáme miesto, kde by sme si vytlačili zelené karty a poistky. Ale zatiaľ sa nám podarí. Po vás si chci kúpiť teplaky. Konečne máme platné dokumenty. A môžeme pokračovať v našom adventure. No, vyzerá to tu fajnovo. Poďme sa aj okúpať. Podopady kravice v Bosne a Hercegovine. A dali sme si ďalší day off. Dnes. Jeden z mnohých. Jeden z mnohých, takže dnes sa nikam neponáhľame a ideme sa okúpať. Pivečko pri takýchto vodopadoch. Aj. Mokli sme jak kurence. Sme sa utekali kvôli pivečku. Vodopady kravice už nie len zo skal, už aj zo strich. Nie, počkaj, ale moja je pod onou, pod Maťovou. Áno. No, táto išla prvá, Romanová motorka stiahla moju a moja stiahla samú. A moja stojí. A Zdenovi, Zdenovi stojí. Ešte, že to chlapci tak dobre pozviazovali. Dobre, tak čo už spravíme? Ideme dvíhať. Tak poď. A zase dvíham. A moja motorka padá, prosím pekne, iba na túto stranu. Na túto, ja som sa na nej z***al originál trikrát na túto stranu. A teraz sa stojá do druhej strany, zase padla na túto stranu. Prežili sme rušnú noc, celú noc pršalo. Trošku mokrý sme. Motorky sa povalali po zemi. A tam už ďalšia černiava, blesky. Ale my musíme vyraziť a nič nás nezastaví. Okrem takej väčšej búrky. Suma sumárum. Samovi sa pokazil telefón. Romanovi sa pokazila SIM karta. Zdenovi sa pokazil telefón, ten si musel kúpiť nový. Smokli sme v noci. Oblečenia zmokli, všetko zmoklo. Ale nás to nezastaví. Nadie zmokla. Nadie nezmokla, nadie vyskla. Čo? Ďalší jeden z krásnych večerov v Bosne. Pivečko, rum, hamaka. Boban si suší mobil. Boban si suší mobil, všetci si všetko sušíme. Malá pauza raňajky. Tam. Aha, už je šalamúka. Chleba. Druhý chleba. A sme v Čiernej hore. Toto je najhlbší kanál v Európe. Tara. To je rieka Tara. Toto je priehrada. To sú chlapci. Brothers of Adventure Group. Yeah.
Ďalší coffee break. Sidy, boty turistické. KTM, Kamzik Vysokohorský. A toto je Čierna hora. Krásna. Chlapci. Krížový, samoreska. Tebe je... Zadnom kolese. Nenadávaj, boha, za to budem musieť ešte raz. Samoreska. Zadnom kolese, Anake Wild. Ale pozri, však to je dosť hadro kartónu. Od tohto. Kribuje. Vážny pád v Čiernej hore. Čo máte, ak sa cítiš? Úžasne. Jezť na tú istú stranu. Tá istá strana. Znova ten istý kufor. Sa opravuje ten istý kufor. Brašno. Mačo už je opravený, to už... Who's that giddy tablet stokes man? Now you know I am turned to good. Used to get high for living, believing everything that is on the TV. Used to get high for living, eating all the bullshit food that they sold me. This kid can't wait, all trying to get. Tak a zase z Čiernej hore nás to stáhlo. Zase k tomu moru. Zase k tomu moru. Hoš. More, pivo. More, pivo. Chlapi na to more. Babi, nude. Dámy, nude, leto. Raňajky je like homeless. Pri hlavnej ceste na zdravej motorke. Ak tie rána, Boban, čo ja už nevládzem. Ja už nevládzem na tomto výlete. Steno defekt sa nám nepodarilo zalepiť najlepšie. Tak teraz po Podgorici zháňame dušu. A Čierna hora má od dnes do nedele sviatok. Takže do pondelka, takže 3 dni. Takže túto dušu nekúpime, ale možno v Albánsku budú mať. Aby Roman nezabudol, jak sa prezúvajú kolesa. Máme za sebou prvé kilometre v Albánsku a je tu neskutočne krásne. Priateľskí ľudia. Priateľskí ľudia. Pekné ženy. Pekné ženy a hory. Aby si niekto nemyslel, že keď sme 3 týždne na cestách, tak sme nejakí musáci alebo čosi, tak my si to takto krásne berieme v národných parkoch. Bioorganické mydlo, musí byť, voda, takto krásne. Čiže my sme čistí a voňaví skoro každý deň. Tak od Klaudiana sme dostali rakiu. Rakiu, pivečko. A ešte ďalšiu donice, že brej. Najlepšie ošupať cesta. Zoberte si takúto motorku KTM, dáte to na nejaké miesto, prejdete aspoň 50 km a tá šupka sa tak odvibruje, že sa chytíte toho a normálne to ide samo. Taký druhý deň v Albánsku,
Dnes sme spali u niekoho v krásnom sade, hamaka pod viničom bola, mali tu spany. Vypila sa fľaša Jägeru a voľaké surikaty tu po nás hádzali celú noc. Slivky. Normálne. To kaviareň otvorená? Karty neberú a my nemáme hotovod. Kde je Slováci stratený v Albánsku? V meste Škoder. Nikde sa nedá platiť kartou, tak sme si museli vybrať, ale máme. Už máme cash, takže ideme žiť. Brašnička. Dostáva zabrať. Putíko, ja tu natáčam. Klapka. Moje brašne. Moje brašne. Tyko, klapka číslo 4. Moje brašne na týchto cestách dostávajú riadne zabrať. Chlapci po ťažkom páde, všetko je v poriadku. Tam dole idú za nami a my sme navštívili starú železnú baňu. Dajte pri našom dokumentári Balkán Adventure a nachádzame sa v starej železnej bani. Takže kompletne. Preto to sme si dávali tie hlmy. Dole je dlhý 500 metrov. Trošku sa to tu rúca. Ale domáci hovorí, no problém, tak... Vagón. Aha. Bola vagón. Aha, čiže nejaké druhé podlažie. Ideme vyšplhať komín 30 metrov. A kde sa nemáme šmyknúť, no? Lebo po takýchto trámoch. Asi počkaj, dokedy vyjde. 30 metrov? Pardon? Možno. No, je. Čo? To je problém, no. Come down low to the ground, let the mother breathe you down. All these spirits swirling away, hard to tell the form that they take. Up your arms, find your heart. Does it know what you'll do? Come and stand side by side, woman, man, the battles at night. Boil that bark, braid my hair, see that smoke, hell if I care. To right all of my lost brothers on me to burn. Another day.
song need to burn.